Barborka, povedz nám, o čom je relácia Moja prvá dovolenka. Relácia Moja prvá dovolenka je teda hlavne o našich slovenských dovolenkároch, ktorým sa konečne vlastne poprvýkrát v živote podarí ísť na dovolenku. A sú to naozaj väčšinou ľudia, ktorí reálne boli najďalej, možno v rámci Slovenska, možno niekto vybehol do Čiech, alebo teda do týchto susedných našich krajín, ale nikdy to nebola taká tá dovolenka, že naozaj si teraz balím batožinu, zoberiem si kamoša, kamošku, manželku, manžela a idem na dovolenku si oddychnúť. Čiže ja som bola úplne nadšená tou myšlienkou, že tí ľudia naozaj sa dostanú z takého denného stereotypu, z toho reálneho života, vlastne stále len robia, pracujú, nemajú na nič čas a hlavne teda ani na to nemajú peniažky a v podstate, že si dovolia ísť konečne niekam do sveta. Aký si mala pocit z tých účinkujúcich, z tých ľudí predtým, ako na dovolenku šli a potom, ako sa z nej vrátili? Tak ja si myslím, že naozaj 99% z nich sa vrátilo úplne že šťastných a hlavne takých namotivovaných, že naozaj v tom svojom živote chcú urobiť všetko preto, aby sa ešte mohli napríklad k tomu moru alebo vôbec celkovo do zahraničia vrátiť, už aj buď teda s deťmi, alebo zobrať aj väčšiu časť rodiny, aby to nebola teda nielen prvá, ale teda ani tá posledná, hej, aby si ešte dovolili ísť na ďalšiu dovolenku. Bolo to príjemné sledovať tie pozitívne emócie. Bolo to veľmi príjemné sledovať tie pozitívne emócie, aj keď teda naozaj pointa celej tej relácie je aj v tom, že tí ľudia netušia, kam idú. Oni sa to vlastne dozvedia už keď sú zbalení na letisku a naozaj nedúniku. Čiže oni veľakrát ani len nevedia, že kam sa balia, že čo si majú pobaliť, lebo naozaj nevedia, kam idú, dozvedia sa to fakt tesne. A teda pre mnohých to aj bol šok, mnohí nevedeli, kam idú, mnohí netušili, kde sa to nachádza, hej. Takéto mesto, niekedy sme dali iba letovisko, čiže pre nich to bolo úplne, že kam idem. Čiže o to viac si to asi užili a o to viac chcú sa vrátiť späť, no. Vieš si ty predstaviť, že by si takto išla na dovolenku na blind, že by si netušila, kam ideš, s kým ideš, by si asi vedela, ale ako sa máš zbaliť, čo si máš pripraviť? No, myslím si, že keby ma chcel niekto prekvapiť a pozitívne, tak by som sa vôbec nebála. Keby ma chceli negatívne prekvapiť, vedia ma prekvapiť negatívne. Tak by som mala tak akože trošku na mále. Ale zase ja rada cestujem, takže mňa by možno neprekvapili úplne zle, by som si všade našla to svoje.